Radišťania, vážení hostia, široká verejnosť. Každý mesiac v sebe skrýva svoje tajomstvá. Po vtipnom apríli nastupuje mesiac lásky. Mesiac, kedy začínajú kvitnúť nielen malé púčky na stromoch, ale aj horúci ľudský cit. Lásky každodennej, človeka k človeku. A aký by to bol mesiac máj bez symbolu ochrany pred zlými duchmi, bez mája. Táto pekná tradícia sa v našej obci udržuje už dlhé roky. Stavanie májov bolo a je zaujímavou akciou. Spomíname aj na časy minulé, keď aj v našej obci mladenci postavili svojej milej maj a do roka sa zosobašili. Maje sa stavali aj za tmy, ale nikdy pri nich nechybela dobrá nálada, spev a vždy sa našlo nejaké jedlo a pitie. V našej obci je vždy postavený maj tu na námestí Bocianov. Tak, ako je to tradícia, je ozdobený krepovým papierom a na samom vrchu je fľaša s pálenkou. Nech aj tento maj má pestrý, krásny, svieži a stane sa akýmsi symbolom ochrany našej obce v týchto zložitých časoch, kedy je najdôležitejšie so zodpovednosťou pristupovať ku svojmu zdraviu, ale aj zdraviu každého človeka. V závere môjho príhovoru mi dovoľte srdečne privítať našich dnešných hostí. Pána prednostu okresného úradu, inžiniera Juliusa Hajdua, riaditeľa sociálnej poisťovne pána doktora Jozefa Tota, riaditeľku Červeného kríža pani magistru Zuzanu Bočar-Hajdovú, súkromnú základnú umeleckú školu z Michalian pod vedením pani riaditeľky magistry Evy Ďubekovej, folklórnu spevackú skupinu Roňava z Michalian, motorkárov z Trebišova a zároveň mi dovolte privítať starostu z Michalian, pána magistra Zoltána Tarbaja s manželkou, lebo chcel to mať pod kontrolou, keď polovica Michalien je v Radišti, či je to v poriadku. Takže ešte raz vás všetkých srdečne vítam a verím, že kultúrny program v podaní našich hostí, ako som ich uvedol, vám prinesie pekný kultúrny zážitok. Nech sa páči, Roňava. Bohuž je
ťažko robiť nedám. Na kambočky kupca mala a na lička malára, čo mi až šepol, že hore netrimala. Maj, zelený, pod obločkom sadený. Stavaj, devča, hore, sadíme ti maje. Ak hore nestaneš, maja nedostaneš. Maj, zelený, pod obločkom sadený. Maj, zelený, pod obločkom sadený. Kikiriki, letia od tebe chýry, až po uši sa pírim, rim. Kikiriki, pod okruha 3-4, nech sa nálada šíri, ri. Kotkodák, tancujem veľmi rada, to chlebci sa neháda, da. Kotkodák, jedna pusa na zobák, s tebou je to paráda, da. Taká sa mi páči, čerešnička v makovom koláči. Taká, čo má fajné pľúca, po práce aj do tanca je súca. Taká sa mi ľúbi, čo má pehy a biele zuby. Taká sa mi hodí, čo varí